Jablonové. Nech sa páči, Ďurďové, taktiež obrovský favorit z okresu Považská Bystrica aj na štarte. Dole, dole, Ďurďové, ide na toho, je sú na tati, Ďurďové, vykonala sa to žiarný útok, ale máme tam problémy s tečkou. Ukončený poťahný útok podaní družstva z Ďurďového času 16.53, všetci to dobre vidíte na časomiere.